Títo ľudia boli odsúdení za porušenie absolútne pripečených, vymyslených ideologických zákonov. Neštve ťa, keď ti ľudia hovoria, že žena by sa nemala vyjadrovať o politike v A neštve ma republike? to, lebo akože zároveň ja si uvedomujem, že odkiaľ to pramení, pretože ak sa pozrieme napríklad na predvolebné štatistiky, tak ak by volili len ženy, tak naozaj volia emotívnejšie, to znamená, že by volili viacej Progresívne Slovensko, Borisa Kollára, podobné strany, takže ja chápem, že tie ženy vo všeobecnosti volia horšie strany. Volia horšie strany a popri tom vy máte najviac obžalovaných, obvinených a vyšetrovaných za hanobenie rasy na meter štvorcový. Dobre. Som čakal, kedy Lejkta vyťahne, že majú ľudí obvinených, obžalovaných a odsúdených. Lejkta, ty si uvedomuje, že ty si presne ten človek, ktorý keby mal toľko rokov, koľko máš teraz, napríklad v roku 1970, tak by si pohrdala všetkými tými ľuďmi, ktorí boli v tom čase odsúdení za kritiku totalitného režimu. Lebo teraz robíš presne to isté, len v rúžovom. Títo ľudia v tej republike, o ktorých hovoríš, boli odsúdení za porušenie absolútne pripečených, vymyslených ideologických zákonov, ktoré slúžia len na kriminalizáciu nepohodlných ľudí.